Pozri, ako si nastavíš iPhone tak, aby ti podporoval spánok. Bežne máme displej, ktorý vyžaruje modré svetlo. To je taká denná klasika. Ale na večer, keď už je tma, chceme displej, ktorý nevyžaruje modré svetlo, ale vyžaruje veľa červeného svetla. A to vieme nastaviť napríklad takýmto trojklikom bočného tlačidla. Teraz vám ukážem, ako sa to nastavuje. Potrebujeme nastaviť farebné filtre. Idete do nastavení, kde si nájdete prístupnosť. V prístupnosti si budete hľadať displej a veľkosť textu a tam zoskrolujete nižšie a nastavíte si farebné filtre. Vo farebných filtroch si ich aktivujete a tu si viete vybrať, či je to odtiene sivej alebo filtrácia červenej alebo niečo. Dáte si zafarbenie a tu dole si nastavíte intenzitu, ktorú nemusíte mať úplne na červenú, ale môžete mať trocha menej a odtieň, akú farbu chcete používať. Nastavte si to na červenú, to je úplne doprava a ja odporúčam intenzitu na úplne červenú. V úplnej tme to oceníte. Teraz, keď pôjdeme späť, budeme chcieť si nastaviť tento bočný trojklik. To sa nastavuje takisto v prístupnosti a zoskrolujete dole až na skrátka prístupnosti a tu si vyberiete z celej palety možností farebné filtre. To stačí kliknúť. A vtedy by vám to už malo fungovať. Potom môžete ísť na domovskú obrazovku a si to vyskúšať. Alebo, ak nechcete používať tento bočný trojklik, tak môžete si na tejto ovládacej lište nastaviť kolónku, ktorá ovláda tieto farebné filtre. Bude menšia, alebo je väčšia. Je to na vás.